Takže čaute, vítajte pri novej sérii Skyblocku a som na inom serveri a to bude taká oddychovka, vlastná oddychovka, a som tu už trochu začala, nech vás nenudím s Cobble generátorom a kopaním. Tento Island je úplne iný než tí ostatní, také fuck you, sorry za nadávku, nevadí. Ale buchlo na to. Takže je to úplne iné. Keď sa napríklad tam, neviem či to vidíte, ale to je také do L-ka. Také do L-ka, takže to máte 2, 3, hej, takto to máte. Takto, hej. 1, 2, 3. Už mi koblu. Ďakujem. No, okej. Takže to máte do L-ka a nie do takého trojuholníka. Tuto nemáte ani tento sonádová, sorry, mám niekedy výpadky. Bedrock, takže to je fakt super. A na druhú stranu si potom môžeme vyťažiť, to je jedno, si môžeme to drevo už mi šíbe. Ten dirt, čo je pod tento dirt, si zoberieme a dáme pod to cobble, alebo proste niečo, neviem, cobblestone, alebo niečo proste, stone slaby, alebo tak proste. Uvidíme ešte z nejakého materiálu, alebo drevo, alebo niečo proste. Takže zatiaľ si toto skopem. Môžeme zasadiť ten sapling. Dáme si tu potom waypoint. Dáme, že cečko. No. Dáme si to na fiolejovú. Rúžovú. A dáme si rúžovú, dáme, že myslím. OK. Tak máme tu Island. Prepačte, ale musím si to vypnúť. Máme spawn, tam vidíte 6107 blokov. Máme od seba spawn. Wow. Úplne, že super. Takže toto si zoberieme a môžeme kopať. 32 koblu sa mi zdá. No, 32. 2 a 30. Trochu ma pochytila čeština, alebo pozerám Minecrafta a Smusa vlog a takéto Smusa movie, tak. A Goga. Takže super. A trochu ma nachytala tá čeština a slovenčina nie, lebo som rodná Slovenka, takže nice. OK, takže si tu skúpeme trochu koblu, 32 asi. Tak dáme, že pozdrav do videa. Takže vás pozdravil čo neviem kto je. OK. Oh. Carrots. No. Teraz neviem, či to rastlo. Au, fuck. Oh. Vidíte? Tu máte takto rovno, ale ešte tam, jak je ten strom, tak tu máte tak trochu ešte, takže to je do L-ka. Chápete ma, dúfam, že áno.
vy ste múdri, vy to budete chápať určite. OK, takže už toto radšej za toto zakriem, lebo už to tam vidím, jak umieram. A potom si vyrobíme aj kobu, tuto zatiaľ si budeme robiť týmto dreveným krompačom, úplne nie. A potom si urobíme kamenný krompač. Takže stone pickaxe. Alebo cobblestone pickaxe. Neviem. Takže toto natáčam na jednom počítači. Budem mať notebook, takže aj tam budem natáčať. A tam budem potom pridávať aj hudbu a zostrihávať. Takže tie zostrihy, ktoré som nemala, ale budem mať, keď náhodou, tak potom tie zostrihy tam budú a budú nejak normálne. OK, to môže byť. Teraz sú tie povodne a zajtra tu nebudem natáčať. Proste zajtra nebude možno natáčať, lebo o 6 idem preč. A sú tie povodne. A piatok idem do Petržalky za otcom a on mi povedal, že tam je hráze, takže to je v pohode, že to je úplne v pohode, že tam nie je nejaká voda. Takže idem na povodeň a takže aj tam môžem natočiť niečo. A tam už potom normálne zostrihám. OK, toto už je rýchlejšie. Škoda, že není tu dole ten, jak sa tomu nadáva, no, ten bedrock. A to slovo. Zombie slepka chce niekto. Zabili. Nogačka zombie slepka. OK. Je tu aj nejaké VIPčko. Volá sa Endragon. Je to v tom strednom stĺpiku predposledné. A či díra. Pekný rozhovor, čo? Ešte počkaj, už mám. Nevadí. Tak dáme si do 60. Šušlem. Ale ne. Dáme si do 60 a potom si dáme aj dvojku neteč. Bug. Zase mi to buguje. Sorry. Ešte do... Ok, tak to zatiaľ stačí. A klikneme si knihu. Takže úkoly. Seznam úkolu. Challenge list. Odevzdanie úkolu. Challenges complete. A číslo úkolu. Takže dáme najprv list. Takže dáme, že
postaviť kobl generátor. 32 kobl, takže dáme komplete, dáme 1 a dostali sme iron pickaxe a teraz dokupím s tým 64. Dokupím tomu 64 koblu, takže do staku. Čo delíte ten kobl, ty kokos? OK, takže ešte 4 kobly. Kobly, to je no. Takže ešte 3, ešte 2, ešte 1. OK, tak ešte 2, či 1. Aj 1. OK, Dáme toto, 2. Dostali sme 5 chlebov, kokos jak Maďar. Tak si ešte dáme 8 týchto. OK. Tak to teda, tak. Dorobíme si asi ešte ten 3. alebo 4. Počkajte. Pekne sa na ten stone. OK, tak to nie. To urobíme v ďalšom diele. Takže ešte jeden, ktorý je 100 na druhej strane. Jaká som dobrá. To si dovol. OK, takže máme 5 furnace a dáme 3. Máme 15 koulu. Šarnerskou. Jej. To nemôžem robiť, lebo to robil PewDiePie, tak robím. Woohoo! 32 koblu, hej. To si odložíme. Prčic. A pomaličku budeme robiť, budeme končiť. Ešte si možno toto zasadíme. Toto si nemusím upratiť, lebo to mám bordel. Chlieviku. Chlieve. Oh, shit. Buguje mi to, takže sorry za bugy. A tu si dáme melouňanka. Tuto si dáme toto a práve na niečom rozmýšľam. Ok, toto si necháme tam. Takže pomaličky sa budem učiť a tak sa zatiaľ majte a čaute. Čaute. A ešte počkajte, ešte neodchádzajte. Lajkujte, komentujte, odoberajte. Budem strašne rada. A bude aj bonusové video ku 5 odoberateľom. Neviem, teraz som sa nekúkala, či mám 6 alebo koľko, ale určite mám ešte 5 odoberateľov. A dúfam, že mi dáte like, koment a budem strašne rada, ak mi dáte aj ten jeden odber. Pokiaľ nemáte 2 channely, YouTube channel, keď nemáte 2 YouTube channely, no to je jedno, tak mi dajte jeden odber, pokiaľ máte 2 channely, tak 2 odbery pre nás. Tak sa majte a už nebudem rušiť. Sa majte a čaute.